Dobrý deň, v tomto krátkom náučnom videu vám predstavím didaktickú pomôcku rozklad čísla na jednotky, desiatky, stovky a tisícky. Pomôcka je určená pre žiakov so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, s dyskalkuliou a ukážeme na nej postup práce krok za krokom. Najskôr si však predstavíme pomôcku. Návrh pomôcky vychádza z už existujúcej pomôcky, ale upravila som ju a doplnila o nové prvky. Základ pomôcky tvorí kartónová úložná krabica, ktorá je olepená jednoduchým papierom. Na vonkajšej strane krabice je pripevnený biely zalaminovaný papier so suchým zipsom, na ktorý si žiak lepí vybrané nálepky. Pomôcka pozostáva z farebne odlíšených kartičiek pre jednotlivé čísla, čiže jednotky, desiatky, stovky, tisícky. Tieto kartičky sú zalaminované a z opačnej strany sú oblepené takou penovou podložkou pre lepšiu manipuláciu. Ďalej sa tu nachádza interaktívna kocka. Z každej strany je napísaná nejaká aktivita a motivačné nálepky. Tieto nálepky neslúžia len ako hravá odmena, ale aj ako edukačný prvok, alebo tematicky nadväzujú na učivo, ktoré žiaci v triede preberajú a podporujú tak opakovanie a pomenovanie pojmov. Súčasťou pomôcky je aj tzv. Pracovná tabuľka, na ktorú sa kartičky ukladajú. Pri žiakoch so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami, najmä pri dyskalkúlii, je nesmierne dôležitá individuálna pomoc a preto práca so žiakom by mala byť názorná a prehľadná. Farebné rozlíšenie pomôcky umožňuje rýchlejší prístup ku kartičkám a môže znižovať chybovosť. Teraz vám ukážem, ako sa s pomôckou pracuje postupne krok za krokom na konkrétnych príkladoch. Dôležité je začať jednoduchými príkladmi, pomaly a opakovať rovnaký postup. Ako sme teda povedali, začíname od jednoduchších čísel. Začíname najskôr písať čísla len na čistý papier. Napíšeme na papier číslo napríklad 29. A teda úlohou žiaka je s pomocou rozložiť toto číslo. Takže správnymi otázkami, spoločnými silami docielíme, že toto číslo si rozdelíme na 20 a 9. Vybereme z krabice, ktorú tu mám prichystanú, jednu 20, že budeme vyzberať z desiatok. A jednu deviatku. Ale hľadanie jednotlivých čísel môže niekedy zbytočne spôsobovať stres, tak práve preto máme túto druhú krabicu, kde keď budeme pracovať so žiakom, tak mu jednoducho tie čísla môžeme vyložiť sem. A tu si ich vie rýchlo nájsť. Pokračujeme teda ďalej. Čísla máme teda rozložené, vybraté, máme ich uložené vedľa seba, jednu desiatku, jednu jednotku a jednoduchým postupom získame číslo 29. Prekryjeme 0. Dostali sme číslo 29. Čiže takýmto jednoduchým prekrytím odkryjem, vidím desiatku, jednotku. Zakryjem, mám číslo 29. A takýmito jednoduchými príkladmi opakujeme tento postup, aby žiak pochopil princíp rozkladu čísel
na jednotky, desiatky, stovky a tisícky. Ak žiak pochopí princíp, môžeme pokračovať ťažším číslom. Napríklad číslo 548, ktoré si rozložíme na 548, teda s pomocou pomôžeme žiakovi vybrať kartičky, ktoré potrebujeme. 48 a uložíme ich vedľa seba, tak ako sme to číslo rozdelili. A teda následným prekrytím 0 vidíme, že dostaneme číslo 540. Zakrieme ešte jednu 0, dostaneme 548, to, ktoré sme si rozložili. Zase rozložíme čísla naspäť. Ak máme zvládnutý základný princíp na čistom papieri, tak môžeme použiť túto tabuľku, kde sú farebne označené jednotky, desiatky, stovky a tisícky v jednotlivých stĺpcoch. Ja som nazvala túto tabuľku ako ukladanie čísel do domčeka. Tak sa poďme na to pozrieť. Papier, na ktorom sme si rozložili číslo 548, si necháme vedľa seba ako pomocnú oporu. Žiak má rozklad stále pred očami a môže sa k nemu počas práce vracať. Teraz prejdeme k tabuľke alebo k domčeku, do ktorého budeme kartičky ukladať. Pozrieme sa na prvú časť rozkladu. Číslo 500. Že vyberieme si kartičku s číslom 500. Vidíme, že kartička má zelenú farbu a preto si v tabuľke vyhľadám písmeno, ktoré je označené rovnakou farbou. Zistíme, že zelená farba patrí k písmenu S ako stovky. Kartičku 500 teda uložíme do časti S. Pokračujeme druhou časťou a to je číslo 40. Kartička má modrú farbu a preto v tabuľke vyhľadám modré označenie. Modrá farba patrí k písmenu D ako desiatky, takže kartičku 40 uložíme do časti D. A nakoniec číslo 8, kartička má červenú farbu, v tabuľke nájdeme červené označenie, ktoré je pri písmene J ako jednotky a kartičku 8 uložíme do časti J. Takýmto spôsobom žiak jasne vidí, ktorá kartička patrí do ktorého radu. Či ide o stovky, desiatky alebo jednotky. Súčasťou pomôcky je aj táto interaktívna kocka, ktorú využívam na zmenu činnosti. Je vhodná najmä keď u žiaka vidíme pokles pozornosti alebo únavu. Pravidlo je jednoduché. Hodím kockou a vykonám aktivitu. Aktivita by mala trvať zhruba 30 sekúnd, všetko však závisí od okolností a aktuálnej situácie. Samozrejme, že čas stopovať nebudeme. Následne sa vrátime k práci s vetou späť k číslam. Na kocke sú zobrazené tieto aktivity. Počúvaj a ukáž. Kde sa nachádzajú stovky? Žiak z krabičky ukáže, kde sa nachádzajú stovky. Len ukáže. Zober jednu kartičku. Z krabice vyberie jednu kartičku, povie, aké je to číslo. Pomoci môžeme pracovnou tabuľou, kde teda to číslo zoberieme a prostredníctvom farby zoradíme to číslo do správneho stĺpca alebo do správneho domčeka. Vyber jednu aktivitu, žiak si spomedzi aktivít, ktoré sa nachádzajú na kocke, vyberie jednu aktivitu. Obrázok učiteľky alebo pedagogického asistenta, kedy aktivitu vyberá pedagogický asistent. Postav väžu, z kartičiek si žiak vyskladá väžu. Pauza, oddych. Len sedíme, oddychujeme, na nič sa nepýtame, môžeme použiť krátke dýchové cvičenia. Na záver chcem zdôrazniť, že pri žiakoch so špeciálnymi výchovno-vzdelávacími potrebami je dôležité postupovať pomaly, jednotlivé úlohy krokovať a opakovať rovnaký princíp tak dlho, až kým mu žiak porozumie.